Pekný deň, priatelia. Vitajte. 3. júla sme v ZS Drive spolu s Porsche Slovensko otvorili unikátny nabíjací hub pre elektromobily. City Hub Landererova, ako znie jeho oficiálny názov, je vďaka svojej komplexnosti a inovatívnym technológiám prvý nabíjací hub tohto druhu nielen na Slovensku, ale aj v regióne Strednej Európy. Poďme sa spoločne pozrieť, v čom je výnimočný. V prvom rade je to jeho poloha. City Hub je zasadený do downtownu hlavného mesta a jeho poloha je v zásade strategická. Nachádza sa na Landererovej a v jeho tesnej blízkosti je napríklad Skypark, na ktorý nadväzuje moderným vzhľadom a dizajnom, ale tiež Panorama City, Tower 115, Slovenské národné divadlo či nákupné centrum Eurovea. Nachádza sa pri jednej z hlavných križovatiek Košická prístavná, takže hub je naozaj dostupný pre všetkých majiteľov elektromobilov. Nabíjací hub ponúka až 10 nabíjacích miest s renomovanými nabíjačkami Alpitronic a Alfen. Keď sa pozrieme bližšie, tak spolu sa tu nachádza až 6 DC nabíjacích bodov, z čoho 2 samostatné s maximálnym výkonom 300 kW a 4 zdieľané s maximálnym výkonom až 400 kW. A ako doplnok slúžia 2 AC nabíjačky so 4 nabíjacími bodmi s maximálnym výkonom 22 kW. Pri týchto AC nabíjačkách už v tejto chvíli prebieha predpríprava na bezdrôtové nabíjanie. To znamená, že v blízkej budúcnosti len zaparkujete a už nebude potrebné vyťahovať a pripájať kábel. Celá lokalita je vybavená inteligentným systémom riadenia záťaže, tzv. Dynamic Load Managementom, rozdeľujúcim dostupný príkon medzi aktívne nabíjania. Čo znamená, že ak aktuálny nabíjací výkon pripojených vozidiel presahuje dostupnú kapacitu budovy, tento systém im všetkým spravodlivo o trochu zníži výkon nabíjania tak, aby nebola presiahnutá kapacita. Vďaka tomuto inovatívnemu nabíjaniu dokáže stanica nabiť automobily najnovšej generácie až na 80% len v priebehu 18 minút a budúce modely elektromobilov pri využití plného výkonu 400 kW dokonca už za 10 minút. Tak si to zhrňme. Ak potrebujete nabiť svoj elektromobil rýchlo a okamžite, k dispozícii je vám 6 parkovacích miest s výkonom 300 až 400 kW, pričom nabitie bude trvať 10 až 18 minút. Za ten čas si dáte kávu vo vnútri City Hubu a pozriete si novinky od Porsche. A ak máte obchodné stretnutie, obed alebo večeru v downtowne, využite jedno z AC nabíjacích miest, a to až na 3 hodiny. Parkovné je počítané až po ich uplynutí. Elektromobil na City Hub Landererova je nabitý a pokojne sa môžete vydať na svoju cestu, na ktorej vám prajeme pohodlie a veľa šťastných kilometrov.